som s ním mala to rande. On musel ísť dom kvôli psovi a celé rande mi hovorí len o psovi. Môj najväčší skills je lízať ženám vagínu. Keď som bola vo vzťahu, tak som posielala nudesky, to sa priznám. Poslal týpek péro a doma měl tehotnou ženu a ešte jedno dieťa. Máš čas si písať, veľmi ti to pristane, najmä bez make-upu. Vítam vás u dnešného videa, dnes to bude také netypické, mám tu jedného hostia, môj chat. A dnes sa porozprávame na takú tému dôvody, prečo si stále single a nikto ťa nechce. Lebo trávim čas tu a nie so ženami vonku, to je ten hlavný prvý problém. Od sa by ma zaujímalo, že koľko z vás je tiež single, jedničky do chatu, ktorí ste tu single, dvojky, ktorí máte šťastný vzťah, dúfam, že tu bude aj nejaká dvojka, aby nám ozrejmila, že jak si našla vzťah. Takže sami nezadaní ľudia, no to je dnes normálne, že téma pre nás. Louis, dvojka, jeden človek má vzťah, ty kokos. A co když beru ako šťastný vzťah, že sem sám a užívam si klidu? Toto video je o tých, ktorí by chceli vzťah, ale nevedia si ho nájsť a robia niekde proste chyby. Tu je niekto taký, že kto proste si akože fakt aktívne snaží hľadať vzťah a nedarí sa mu v tom. Ja sa snažím a mám ťažký ignor. Koľko je presne môj človek inak. Ja som si chcela zobrať aj pod krídla, že by som mu našla frajerku. Ja som šťastne nezadaný, momentálne by som povedal. Chcela by som dojsť do takej fázy, že si poviem, že som šťastne nezadaná. Podľa mňa je strašný problém, jak si hľadáš frajerku. Počúvaj teraz toto. Keď napíše nejaký týpek, čo má na profilovke traktor, drží rybu proste nejakého kapra, alebo ja nevieme, tam vyfotený nejaký opretý o auto, to je úplne, že no-go na prvú, takému nikomu by som neodpísala. Dúfam, že nikto z vás nemá vyfoteného kapra na profilovke alebo svoj traktor, Zetor. To je proste podľa mňa prvé takéto, že keď si hľadáš babu na internete a máš niečo z tohto na profilovke, tak si vriti. Kombajn môže byť nič. Co máš proti rybárom? My sme hodní. Nemám nič, ale keď to máš na profilovke, kam jak držíš takto sumca. Dnes si ma, ja neviem, nejakú fotku z rybou, ale jak ju máš na profilovke, hotovo, dovidenia. Idem si vymazať profilovku môjho osobného rekordu 32 kapor. Myslím si, že je chyba na mojej strane, ale v dnešní době. Proč muži mají potřebu hned na prvním rande žádat o sex? Problém na první rande donést kytku, ale sex je v pořádku. Dobrý den, my sousede. Je taká uspechaná doba, by som povedala, že proste chlapí očakávajú, že aspoň si ty kokos, že keď už nič, tak sa s tebou vyspia, alebo také dačo. Ale je to problém, no, je to problém dnešnej doby. By aspoň doniesol tú kytku a až potom očakával ten sex, že? Ja si nedokážem predstaviť, že by som mala spať s niekým na prvom rande. Niekoho, koho vidíš prvýkrát v živote a s ním máš skočiť do postele. Je to divné, je to zvláštne a ešte zvláštnejšie je, keď to ten chlap očakáva. Dostal mi len na profilovku hejt, takže si třeba dnes dozvím něco ďalšieho. Dobre, ja vám zase nepoviem, že ak si máte vyfotiť profilovky, ja vám len poviem, že čo si na ne nemáte dávať. Fotka s maminkou môže bejt, hashtag rodinný tip. To už radšej s tvojim psom alebo kočkou, že si aspoň proste vieš. Jozef sa ma pak to dopadne, takže si myslíš, že o ten pes si líže. Odvolávam fotky so psom. To vám hovorila o tom týpkovi. Ja som s ním mala to rande. On musel ísť dom kvôli psovi a celé rande mi hovorí len o psovi. Ďalšia vec, keď si proste vytváraš nejaký profil na zoznamke a máš v popise, to sa mi stalo na Tinderi. Normálne, že čávo do popisu si dal, jaké má svoje sexuálne zručnosti. Normálne v popise mal: ahoj, som Roman, bývam v Bratislave. Môj najväčší skills je lízať ženám vagínu. Approved. Ale ja neviem, proste niektorí muži fakt idú cez tú sexuálnu vec a myslia si, že to bude fungovať. Tak jak ti týpek proste začne konverzáciu tým, že ti pošle dickpic do Instagramu. A čo čaká? Že mu dám hodnotenie, jak na OnlyFans, že zadarmo, že tu máš 10 z 10, ty koko, zajtra pošli, ja neviem, z iného uhlu. Ja ho jednou poslal, ale to mi bylo asi 14 a až po delší konverzácii. Že by sa to dalo naopak, že by ženy takto zaujali prvou správou, to sa nedočkáš, lebo my ženy nemáme v hlave semeno. Sám dickpic aj teraz a to mám po 30-ke. I ako dieťati mi to prišlo fakt humus. Priznám sa, že som dostal jednu nudes od holky, ale to bolo dosť na random. Jakože reálne aj ženy posielajú len tak svoje nahé fotky, ale väčšinou normálnemu smrteľníkovi sa to nedostane, ale čo som sa bavila takto s nejakými influencerami, youtubermi, tak sa im to proste deje bežne. Že otvoria chat s nejakou babou, ktorú má už žiadostiach a zrazu tam proste majú nejakú polonahú fotku alebo tak. A deje sa to práve, že to robia aj napríklad 15-ročné deti.
deti. A teraz si zober, že ty to tam budeš mať. No najlepšie sa takýchto fotiek, že Insta zbaviť, lebo budeš to tam mať. Nahlásia aj rodičia, že prechovávaš detskú pornografiu, že ona ti sama poslala proste fotky. Ako fakt robia to aj baby a je to úletík, ale väčšinou to robia tie proste mladšie, také čo nemajú toľko rozumu. To dáš na internet, tak to už tam navždy zostane. To je na tomto najhoršie. Čiže ty kokos, že byť taký sprostý, že budem posielať svoje dickpiky alebo svoje polonahé fotky hociakým ľuďom. Prečo? Jako tiež sa mi stalo, že keď som bola vo vzťahu, tak som posielala nudesky. What? To sa priznám. Jakože vo vážnom vzťahu, ne niekomu na počkanie, že sme spolu 2 mesiace, ale že som bola s niekým hen cez rok, tak proste poslala som mu nudesku. Ale to tomu človeku veríš a veríš, že to nezneužije. Ale nie takto, že proste napíšem týpkovi, že čau, pošlem mu cecky a čo? Jak si sa dnes mal v robote? Som si myslela, že je Radka Sveta. Nie. Zas na takéto sa nebudeme hrať, že by som bola Sveta alebo také dačo. A on ti pošle fotku kapra. To ty víš, bacha na to, zatiaľ to nikto nezneužil. Ale vieš čo, bála som sa, že to bývalý použije proti mne, ale nestalo sa to. Jako vždy, keď niekomu chat idete poslať nudesky, musí ten človek vám poslať tiež, alebo minimálne na ňo musíte mať niečo, čo sa bude báť, keby náhodou zverejnil to vaše. Inak neposielajte vôbec, to není safe. Musí to byť niečo za niečo. Poslal týpek péro a doma měl tehotnou ženu a ešte jedno dieťa. Toto robia proste tí chlapí. Moja kamoška mala konzultácie vo firme, nebol to vtedy jej šéf, alebo to je nejaký nadriadený. Tiež vedela, že má deti, on vedel, že ona vie, že má deti. A proste posielal jej fotky, napríklad svojich holých nôh a v pozadí tie deti. To bolo normálne, že úplný grc, ja neviem proste tí chlapi, že čo si myslia. Klasika žena nie, že by povedala, musíte tomu človeku 100% veriť, ale hneď musíte mať protipáku na ňo, aby ste to vedeli vydierať. Raz mi poďakujete za túto myšlienku. V tomto svete to tak jednoducho funguje. Musíš mať poistky a páky na každého, lebo jak len ten človek má páku na teba a hoci čo sa dojebe, nech to proste ide cez tvoj. Vieš to, že ste sa mali radiť teraz, znamená, že sa budete mať radi za týždeň. Proste láska má strašne blízko k nenávisti. Fakt ľudia vedia byť pekné svine po nejakom rozchode alebo týchto veciach, takže... Máš naozaj krásne dudánky SSS. Čože? Ďalšia vec, ktorú robíte podľa mňa, že veľa z vás kuse niekomu odpovedáš na storíčka emojis. Proste mám týpkov v directoch, ktorí mi normálne, že odpovedia na každú storku a vždy napríklad to isté emoji. Nikdy nerobil, tak to hľadať treba mimo mne. Mám týpka, ktorý od roku 2020 mi poslal do roku 2025 srdiečka. Takto iba môžem scrollovať a proste jediné čo, že mi tam posiela emojis. To nie je moja parketa. No tak to ste na dobrej ceste, lebo to je úplne, že zakopanie sa do hrobu. V živote ti ten človek neodpíše, keď ti neodpísal po 4 emojis, po 30 ich určite neodpíše. A je to proste také, že si len spamuješ sám v čete a to není, že jeden. Jako mne to robí x ľudí. Ja otvorím hociakú žiadosť chat, proste v každej žiadosti bude nejaké emoji. Tok. Napríklad divaj. Prvý týpek otvorím. Druhý týpek. Emojis. To vedia, že by to aj tak nemalo význam vôbec niečo písať, tak radšej dajú iba emoji. Tak ale to nemá už vôbec žiadny význam niečo písať, lebo takto budeš za debila, ktorý si píše sám v čete a ani ti nikto neodpíše. Teda idete písať nejakej žene na story, také aspoň napíšte niečo fakt, že normálne, no čo sa dá odpísať. Hlavne nie, prosím, pane Bože, môžem otázku. Lisa už 7 mesáce. Môžem otázku a smajlík je underrated. Ďalšia vec, ktorá je no-go, prečo nemáš frajerku, keď si rozklikneš profil a máš, dajme tomu, že teba sleduje 200 ľudí a ty sleduješ 1500 ľudí a z toho 90% sú polonahé ženy. Ja som toto riešila s mojím bývalým, on presne má takýto profil. To bol môj prvý vzťah, mal som 18 rokov. Jeho sleduje 50 ľudí a on sleduje 4000 ľudí. To sú samé polonahé čajky, viete, jak mi to čet vadilo. Ale vtedy som bola decko, takže som proste ako nejak úplne, že neriešila. Ale dnes, keby mi taký človek začne písať, tak už iba kvôli tomuto by som s ním nič nemala. Lebo to hrozne vypovedá o ňom. A presne aj ten môj frajer sa tak choval debilne, že to o ňom vypovedalo. Vždy si môže sledovať každej, co chce, áno. Presne, môže, ale potom nečakaj, že si nájdeš tak ľahko frajerku. Ono to hrozne v dnešnej dobe robí. Akože vy si ani neuvedomujete, jaká je vaša vizitka tie sociálne siete. Keď máš profil presne jak kapra na fotke, 4000 polonahých bab sleduješ a odpovedáš emoji na storíčko,
nájdeš si frajerku normálnu. To všetko ako jedno s druhým závisí. Bohužiaľ to tak proste dneska je. Vadilo by ti, ak by som mal taký pomer, ale nie sú to ženy. Napríklad sledujem strašne veľa profilov ohľadom aut a môjho podnikania. Nie. Si tam rozklikne, že čo to ten človek sleduje. Ak je tam nepomer, ale sleduješ veci, ktoré ťa zaujímajú a pre Boha nejsú to len proste nejaké baby, to je v poriadku. Okol si zobral príklad, ten sa namotivoval. Písal babe. Tam má môj stream priložený, bo vieš, motivácia je veľká. Ahoj, máš čas si písať? Veľmi ti to pristane, najmä bez make-upu. Máš naozaj veľmi pekné pehy, tak prečo ich skrývať? Prajem ti peknú sobotu. Si sa normálne, že teraz zakopal do hrobu sám. To nemôžeš začínať konverzáciu. Nikdy, prosím. Ja by som nikdy, pokiaľ to není zoznámka, na Instagrame hoci kde nezačínala konverzáciu. Ahoj, bla bla bla. Ja by som začala konverzáciu tým, že by som odpovedala na nejaké storíčko, ale ne nejakú blbosť. Baba by dala, neviem, nejaký seriál, čo pozerá, aby som jej odpísala. Ty kokos, včera som to dopozerala, proste extrémne dobrý seriál, že strašne ma to bavilo. Vieš niečo takéto? Keď sa jej budeš páčiť, tak ona ti odpovie, ona sa chytí hneď. Nepôsobí to priamym dojmom, že si rozklikol jej profil a chceš jej napísať. Ale že pôsobí to tak, že si reagoval práve na tú storku, že nemal si v pláne jej napísať, ale odpovedal si jej na základe toho. A ona odpovie, že kto sa teba pýtal. Pokiaľ sa jej páčiš, tak ti odpovie dobre. To mi ver. Tak ten vtip, že borec na baru a líbí se mu žena a pořád se nemůže odhodlať, taký pronásleduje a ona zajde na WC a tak borec stojí a říká si fráze, jaký osloví až vyjde, no a v moment, kdy se otevřou dveře a ona ní srala. Keď nemám žiadne fotky, ako sa jej mám páčiť, lebo sa mi to nechce vôbec pridávať. Chyba. Kto odpíše niekomu, kto nemá ani fotku? Bolo zo pár dôvodov, prečo ste stále single. Dúfam, že ste to dopozerali až do konca a že sa vám toto video páčilo. Prídite niekedy za nami na stream, rozoberáme tu podobné témy hocikedy. Nezabudni dať like, odber, komentár, nebuďte smutní, natočíme si ďalšie video. Vidíme sa buď na ďalšom streame, alebo na ďalšom videu. Čau!